Dobre ránko. Máme 6:40. Budíček zobudil nás Sebíček, aby sme pokračovali na ceste na Jadran. Následne si to môžeme ukázať. Auto máme hneď tu na dole. Bicykle tam zostali, to znamená, že je to v poriadku. Nikto nás neokradol. Keďže sme raňajočky nemali v cene, tak ešte je tu picka zo včera, ak sa povie. A takýto krásny suvenír si tu pre nás pripravili. Práva domáca, chorvátska palenka. Však len tak, akože zo pár vecí máme, hej, ak sa povie. Naše sobe. Už idú, pozri, už idú. Už idú. Odkot. Super, fajne, nie, fajne nie sme vybúkaní, hejže. Nemal dobrú noc dneska, miláčik. Včera nám trošku viac pospal v aute, tak večer to bol problém, ale to vôbec nevadí. Máme dovolenkový mod, čiže pokračujeme do našej cieľovej destinácie, do ktorej nám zostáva 385 km. Let's go! A my sme zbočili z diaľnice, lebo sme si mysleli, že natankujeme lacnejšie. Ale popri tom všade je 1,37 nafta. Či je to diaľnica, či je to mesto, je to zastropované na také cene. Cestarína, cestarína, bereme cestarínu. A jedeme do... Yes, tu už nám to pekne pani poda do ručky takto listoček. Ďakujeme, čau. Jeden z najdlhších tunelov v Chorvátsku, Svätý Rok, 5600 metrov. Poďme na to. No jak miláčkovia, tešíte sa? Už máme už iba nejakých 127 km do cieľa. Tam sa pozerajú rozprávky jedna radosť. A tatík si takto tu šoferuje po chorvátskych diaľnicách. Ináč už začínajú byť dosť zaplnené. Ale ja by som navrhoval, že si dáme ešte takú menšiu prestavočku. Že máme ešte 125 km do cieľa, tak takú cikaničku daj ako buktičku, keď nestvrdli ešte zo včera z Kauflandu. Pauzička, cikanička. Pokračujte 80 km po ceste. Pokračujeme na pumpu, na cikanie. Zdravíme novejšiu! Ej, zatiaľ držia sviňuchy, som myslel, že problém bude, ale ako skala. 130 predpisovo, 120 a fajne, nemá problém. Keď ti je na diaľnici už dlho, si skús zapehať normálne, ako Jim Carrey vo filme. Mamka na to, že ma jak behal. Čaute! Už nás čakáte? Už nás čakáte? Už nás čakáme, hej, kedy prídete? 50 km vás sme tam. 50 km, či to nejaká necelá hoďka, hoďka, hej. Čo si, 30 minút. Tu je, hlavný boss. Čakujte, vypiatá. S
odchádzame z diaľnice. O chvíľočku zaplatíme za mýto. Som zvedavý, koľko to bude stať. A typujem nejaký 40 ečka. Mýto. Budeme platiť kartou. Kartica. Priložte ku čítačke. No. Takže 24,30, no nie je to až také zlé, ako sa povie. To je nová cena. Ďakujem, čau. Pán hovorí, že nová cena, no tak si myslím, že je to lacnejšie, ako to bolo minulého roku. Tuším, že sme platili nejaký 40, a teraz je to za 24. No necho do Chorvátska. Vítajte v dedine Polícia. Nie Polícia, ale Políca. Ako Políca doma. Dohľadáme si susedov. Začína sa holiday. Náš apartmánik. Našli sme to na šupu. Môžem pohľadať našich susedov. Hej, tam sú dievčatá, už idú. Už tam idú. Už tam sa nesú. Dievčatá. A semačinovci už sú tu na pláži. Dujú. Dievčatá už napadlo borde, sú tam vzadu. Pozri, tam sú. Rovno do vody. Čau. Tak driemkal si. Čau. Čo tam je? Pomaly. Čaute. Joj, zlatý. Toľko radosti. Ja chcem pozrieť si. Dobrý suseda. Dobre sme prišli. Čau. Dobrodošli. Čauko. Izba naša. Taká malička, no ale čo ti treba? Kuchynka. Všetko sme už tu pekne natrepali. Vmestilo sa všetko. Toto tu je poklad na Striebornom jazere. Jeden, druhý. A balkónik pre nefajčiarov. Môžeme si pogrilovať potom niečo fajne. Jej. Tam je more. No ahoj chrobáčku, vítaj v izbičke. Pozor. Ty už si sa kúpal s dievčatami, no. Hej? Hosti skáli, no. Vybaleno za 10 minút, jak sa povie. A hneď oproti susedovci. Nová ves. No, padol bord ešte nafúkať.
toho nechám tu na dole. Čiže hneď všetko po ruke, blízko izby. Zídeš len dole schodíkmi asi na pláži. Krasota. Veď vám to aj za chvíľočku ukážem, predvediem. Kočík, paddleboard, bajky pripravené. A susedy už tu koketujú si na pláži. Že čo nové. A čo by si kameňom dohodil? Plážička tu. Čaute. Ahoj. Jaká kukurica? Dobrá. Ty si mi dovolíš? Hej. Super.